3, 2, 1, teraz. Hej. Ostro začalo, hej? No neviem. Hej. Ale nemáš trubu, máme. A čo tu ledničko? Ako to budeme robiť? Ja neviem. Láci, povedz, aká je tá hymna? Jo, udelaj, robím tu. Ja neviem, aká. A tu domov môj. Čo to je? Čokoládky? Daj si. A čo tam? Toto tam bolo? To je z Kauflandu. A čo toto je? To je gumička. Ale daj si tak tiež, si. Ty si práca. A čo nám bol? Ona rozbila, že? Hej, ona robila, aby dovarili do škôlky. Ale je veľmi dobrá. Tak spievaj, Láci. A ty baronka takto čajnila, takto robila. Potom kečup, prídeš, a takto robila. Kečup, prídeš, zedlina za mnou. A potom prišla tamta, ako som na ne, Danuška, a tá tu bola, taká čo takto robila, a sidiala, taká malučka, taká bola... A akože sa menuje? Danuška, nie, ako maminka. A ona tu bola, jo, Dadu, že? Dadu, jo, že? Ty máš taký prehliad, Láci. Jo, že Daduška, ona tu taká bola, schovaná, ja ju tam videl, ona tam bola schovaná. A platila sa ti? A ja som prišiel... Pravda úprimne. Ja som si, ja som myslel, že tu máte, že tu je dajaký pištár. Peharčiny. A to bolo taký, neviem, no, taková bola, ja neviem, no. Taká malučka bola, že? Taková húbonička. Taká A chudá. tvoja dcera? Aká dcera? No, všetná je snedá, však. To je sneda, veď ona bola ako stena, bola. Ona má make-up, chlapci, nebuď... Hej, fakt? No isto. Čo treba ti? Tu domov môj. Tu domov môj. Voda hučí. Ale máš pravdu, už to hučí, hej. Čo teraz mám robiť? Nechaj to byť. A už to bude. Otvor. A keď to je, tak... Mačky do teška. Otvor. To robí tak. To je čudné. Ja neviem. Čudní párikovia.